Po letnej dovolenkovej prestávke s odstupom 3 mesiacov sa minulý štvrtok konalo v poradí 27. mestské zastupiteľstvo v tomto volebnom období. Na programe bolo 18 rokovacích bodov. Ako obvykle jeden z najdlhšie trvajúcich nakladanie s majetkom mesta, tento raz síce trval iba 80 minút, no mohol i viac, nakoľko 8 bodov týkajúcich sa predaja majetku mesta bolo vyňatých z dôvodu pripravovanej úpravy zásad hospodárenia mesta. Ale na mestskej rade padol návrh, aby komisie, ktoré sú kreované, sa zapodievali cenami nehnuteľnosti, to znamená predaja majetku, čo sa týka pozemkov hlavne. Z titulu cien, ktoré tam dneska máme. To znamená, že sú vysoké ceny, nerozumiem. Či ako chceme ísť znižovať ceny? Ceny sú nízke na dnešnú dobu a jednoducho tých žiadostí o kúpu, ale žiadosti nie takého typu, že chcú si vysporiadať pozemky pod vlastnými nehnuteľnosťami, ale chcú dokúpiť k vlastným nehnuteľnostiam toľko metrov štvorcových, že áno, má to zmysel, ale za inú sumu, lebo potom trhová cena sa nám stráca a potom sa divíme, že je to tiež jedným z určitých budžetov, ktoré prichádza do príjmových častí rozpočtu mesta. Rokovalo sa aj o žiadosti občianskeho združenia Amfík. Ide o pozemky s výmerou spoločne 5393 m štvorcových. Občianske združenie má záujem pokračovať v tradícii premietania filmov na tomto mieste, zveľadiť okolie a organizovať premietanie filmov, realizovať kultúrne vystúpenia a stretnutia mládeže. Je plánované v priebehu roku 2021-2022 zabezpečiť prívod elektrickej energie do areálu, revíziu betonových konštrukcií za účelom výstavby podia, čistenie areálu a výstavbu premietacieho platna a prípravu projektovej dokumentáciu na prípadnú výstavbu podia, ak by to statik pripustil ako realizovateľné. Navrhujeme mestskému zastupiteľstvu schváliť nájom týchto pozemkov pre uvedené občianske združenie ako prípad hodný osobitného zreteľa. Poslanci tento návrh vo viacerých príspevkoch podporili a napokon aj schválili. Rovnako tak podporili fakt, že tieto finančné prostriedky za prenájom budú Amfíku spätne refundované prostredníctvom dotácie zo strany mesta. Súčasťou rokovania zastupiteľstva bol aj rozbor hospodárenia za prvý pôrok tohto roka, a to tak mesta, ako aj mestského kultúrneho strediska a technických služieb. Rozpočet mesta je po započítaní finančných operácií schválený ako vyrovnaný. Bežný rozpočet je po úpravách schválený ako schodkový. Hospodárenie 36. je na bežnom rozpočte, ale prebytkové, vo výške 240 097 €. Táto výška prebytku však je nižšia, ako sú splátky istín úverov. To znamená, mesto nie je schopné splácať istiny úverov z prebytku bežného rozpočtu. Poslanci po diskusii i viacerých vysvetleniach predložené rozbory hospodárenia schválili. Na programe dňa bolo i schváľovanie štvrtej zmeny rozpočtu, ktorá dostala zelenú, no viac o nej pripravujeme do samostatnej reportáže. Vďaka 100-tisícovej štátnej dotácii pre oblasť školstva došlo k zníženiu výšky dotácie na žiaka základnej umeleckej školy a naopak zvýšená bola dotácia na prevádzku a mzdy pre materské školy. Mesto sa opäť po dobrých skúsenostiach bude uchádzať v poradí už o druhý projekt na vytvorenie a financovanie hliadok miestnej občianskej poriadkovej služby. Potešujúcou správou pre levockých seniorov je skutočnosť, že poslanci schválili oslobodenie cestujúcich nad 70 rokov od platenia cestovného v mestskej hromadnej doprave s platnosťou od 1. januára 2022. V ostatných položkách sa ceny nemenili, no pripomenieme, že pre registrovaných cestujúcich s platnou kartičkou sú rádovo o 20 až 50% nižšie. Mestský úrad informoval o vytvorení dvoch nových pracovných miest, po jednom na finančnom a majetkovom oddelení. O správe daní a poplatkov nám rozšíril pravomoci ako samosprávam na vymáhanie daní a poplatkov. Určite ten človek, ktorý tu bol prijatý, bola to bývalá vedúca finančného oddelenia pani inžinierka Olekšaková, ktorá odišla z vyššieho územného celku. Takého hotového človeka nenechám predsa niekde na chodníku a my sme potrebovali človeka, ktorý sa bude vyslovene venovať predovšetkým tejto agende, čo sa týka vymáhania nedoplatkov. Ten druhý počet, čo sa týka majetkového oddelenia, to je v podstate človek, ktorý má pozná pomery v oblasti pozemkov, čo sa týka majetkoprávnych vzťahov, lebo výzvy sú na cyklotrasy už vypísané na október tohto roka a na december alebo január budúceho roka. Čiže potrebujeme urýchliť majetkoprávne vysporiadanie týchto nehnuteľností a my nie sme majetkoprávne pripravení. Predložená bola aj súhrnná správa o činnosti spoločnosti Helske, ktorá sa od roku 2017 postupne etablovala v hnedej priemyselnej zóne Levoča Juh. Táto spoločnosť aj napriek dokončeným výrobným halám a inštalovanej technológii na výrobu sadrokartónových
kiosiek ani po ich skolaudovaní nezačala s pravidelnou prevádzkou. Tá správa bola predložená z toho dôvodu, aby sme verejnosť takto informovali o tom, že niečo sa s tým investorom deje. Spoločnosť navyše vytvára dlh neuhrádzaním faktúru za nájomné a poskytovanie služieb. Mesto Levoča tak eviduje záväzky spoločnosti Helské polehote splatnosti v celkovej výške takmer 46 000 eur. Preto pristúpilo k vymáhaniu týchto záväzkov súdnou a exekučnou cestou. My sme ako vedenie mesta urobili všetky kroky k tomu, aby sme si svoje pohľadávky určitou formou zabezpečili. Ja dnes môžem otvorene povedať, že tie zámery, ktoré boli tam prejudikované, keď sme to odsúhlasovali v roku 2017 v zastupiteľstve, pravdepodobne naplnené zo strany tejto spoločnosti nebudú, lebo ani počet vytvorených pracovných miest nekorešponduje s tým, čo bolo deklarované v investičnej a v nájomnej zmluve. A samozrejme teraz počkáme a tá buď sa s tým vysporiada, alebo nájde nového investora a ten projekt bude ďalej pokračovať, alebo nového investora nenájde a projekt ako taký sa nedokončí. Okrem správy o kontrolnej činnosti za prvý polrok tohto roka informoval v závere rokovania vedenie mesta i poslancov riaditeľ Agel nemocnice v Levoči o situácii v nej a rovnako tiež o procesoch spojených s plánovanou optimalizáciou siete nemocníc na Slovensku, medzi ktoré bola zaradená aj naša nemocnica. Tomuto bodu, ale aj niektorým ďalším sa budeme venovať v samostatných reportážach v našich nasledujúcich vysielaniach. Celý záznam priebehu rokovania tohto mestského zastupiteľstva je zverejnený na webovej stránke mesta Levoča. Najbližšie zasadnutie až do konca roka by sa podľa avíza primátora mesta mali konať už v mesačných intervaloch.